Ešte pár metrov a som tam. Tak vás teda všetkých zdravím. Vybral som sa dnes na turistiku na Vysokú. Vysoká sa nachádza Malý Karpatok a je to druhý najvyšší vrchol. Na vývrat som sa dovezol autom a idem po modrej turistickej značke hore na Vysokú. Prevýšenie je 400 metrov vyše, 400 metrov, lebo idem z 300 metrov, vlastne bola tabuľa nadmorská výška a vrchol je 754 metrov, takže je to 454 metrov prevýšenie hore, plus aj dole ešte takisto klesneme. A hore písalo na vrchol hodinu 35. Tak som zvedavý, či to stihnem. A tuto sú pozostatky bývalej úzkokolajovej železnice. Tady to išla. To bol statný strom. Statný. Vezme voda,
Nie, ešte sme není na vrchole. Ešte nie. Pálil sa trošku napiť a tak vyfúkať sa trošku. Drevený smajl. Jedna rezervácia, 5. stupeň ochrany. Za nejakú pol hodinku by som mal byť hore, možno. Už je vrcholová toto partia. A tady to ideme hore. Tam vzadu je vidieť nejaká vyhliadková veža. Či to nebude nad Modrou, čo je. To bude to veru asi. Tak ma to nenapadne, ak sa to volá. Tady to ideme hore. Tady to. Vidíte, ja vám o tom len nerozprávam, že treba ísť do prírody, ja vám to aj ukážem. A tady hore ďalej. Exponovanejšia časť výstupu. Nie, to ešte nie je vrchol. Vrchol je ešte trošku ďalej. Stojí to za to, za tú námahu.
Chrúčim jak lokomotíva, ale nádhera. Tak ideme ďalej. To som našiel. Ešte pár metrov a som tam. No, to pôjdete so mnou na budúce, na turistiku. Toto je podľa správnosti najvyšší bod, toto táto skala. Táto. Nádherný výhľad na Pezinskú stranu. Na diaľke vidieť zámok Červený kameň. Tam dole. Neviem, či to bude na zábere vidieť, ale nádherné. Stálo to za to. Som tu. Tak je čas ísť dole. Víkend nerád, ale bohužiaľ sa nedá nič robiť. Trošku aj na záhorácku stranu je vidieť. Tam sa leskne voda. Mali by tie Vývratské jazera dole. Ale poďme pomaličky.
No a tu asi videa aj ukončím. Keď sa vám ľúbilo, každý jeden like ma poteší. Keď myslíte, že to bolo dobré alebo pekné, keď uznáte. Ale len keď uznáte.